3 weeks later. Podívejte se na tohle. Toto je hotový výsledok, prosím pekne páni. A dámy, môžete ma po tom dokumentu trošku aj pochváliť, ak sa vám chce. Tak čaute všetci, ja som Halgy a zdravím vás pri tomto prvom videu v roku 2017, je to môj prvý vlog. A rozhodol som sa, že rok 2017 zasvetím trošku týmto vlogom, pretože aj som mal freerun show, ktorú ste niektorí pozerali a ktorá vás teda bavila. A počúval som mnohokrát, že teda kedy bude nejaké pokračovanie, kedy bude nejaká nová freerun show a tak ďalej a tak ďalej. Čož ma strašne teší, že teda sa vám to páčilo. No a týmito vlogmi by som chcel teda vám ukázať, ako my s chalanmi fungujeme trošku, ako cestujeme, ako trénujeme. Nebudem veľa kecať, dnes ideme do Liptovského Hrádku, ešte predtým máme tréning, takže poďme si ukázať, ako dnešný deň a ako toto všetko bude pokračovať. Takže vidíme sa! Teraz uvidíte, ako to vyzerá u nás v akadémii, Bonchotrig akadémii, a vločka mi pristala rovno na oku. Tak, a toto je naša hala. Nie, natáčam vlog. Dal som sa na vlog. Dal som sa na youtuberstvo. Nedáš sa na youtuberstvo. Nemáš ani jeden follow. Ani jeden follow. Jakože nemám? Nemáš. Mám. Dal som ti odber. Ale prestaň. Kira nás bolí. Chudák. Tréning sme úspešne dokončili a ideme teraz do Liptovského Hrádku. Takže čaká nás dlhá cesta. Asi sa vidíme až tam. Uvidíme. Tak toto vyzerá. Tak toto vyzerá, keď Dominik na polceste v Ružomberku. Čistil som to od snehu, nič som zlého nespravil. Tak mi to proste odpadlo. Len mu to proste odpadlo, no tak teraz si to môžeš dať za klobúk, kamarát, akurát tak. Na telo, tak keď budem šoferovať. Tak. Že toto je moja špezetka, páni policajti, keby náhodou. Toto je náš hovorca. Vraviak, spisovne vraviak. Vraviak. Lebo na Slovensku sa vraví, hovorí sa iba na západné Slovensku alebo na Záhorí. Traktár. Ako? Traktárk. Traktárk? Traktárk to nie je. Kartak. To je náš Jonko hra. Nemám čo povedať, zbrátne. Úžasne, na polceste v Ružomberku mu takto krásne. Pasár zase boduje. Perfektné. Známe špezetka zatiaľ drží. Kámo, toto keby je, no to ja to vyskúšam robiť, ale to bude asi chyba. To bude asi chyba. Tu je takýto nádherný lotosový kvet, vysvietený z nejakých lediek. A vyzerá to ako nejaký novodobý vianočný stromček, asi sa niekto uvedomil trošku. A namiesto jedličiek používame lotosové kvety. To je krásne. No a my sa tu takto hrajkame, teče mi sopel, lebo je tu príšerná zima a nemám na sebe bundu, lebo som sa teraz trošku hýbal a je tu, ja neviem, asi možno minus 3, čož je vôbec nič, ale my sme padavky.
sme na hoteli. A teda neviem, či sa to dá popísať, že či je to hotel. Ale je to určite minimálne nejaká ubytovňa. Hotel Smrak sa to volá. Kikuša nám prečítala z kľúčov, že sme na 16, my sa tam môžeme dobíjať aj 2 dni. A kľúčik bol o 26. O 7. máme raňajky. A... takže stávame asi 6.30, aby som si dal ráno nejakú sprchu. A aby sme boli fresh. Takže... ďakujem, že ste to so mnou strpeli a ja sa s vami lúčim a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute. Čekuj toto. Poď sem. Ešte krát.